Aký tvoj nápad si v živote hrdý? A sadnúť si na ruku, kým ti nestrpne a potom si ňou vyšľahať šulec sa neráta. Jediný nápad, ktorý ja cením a čo aj zarobil, sú goggles. Slnečné okuliare pre psov. Pretože na niektorých fakt debilných nápadoch ľudia zarobili fakt veľké peniaze. Počul si už o Pedrock? Američan Gary Dahl raz v bare počúval rozhovor svojich kamošov. Keď konečne prešli od sexu a hovien, ako to vždy býva, na tému domáci miláčikovia, tak zbystril pozornosť. Vraj to treba furt krmiť, kúpať, venčiť. Raz je to choré, raz je to besné, raz je to mŕtve. No skrátka Vtedy dostal geniálny nápad. Zobral kameň, dal ho do škatule a predal ho milión ľuďom po $4 ako domáceho miláčika. Wow! V Japonsku zase otvorili kaviareň, kde si môžeš miesto kávy kúpiť objatie. Doslova tam nemajú kávu. Len si proste zaplatíš za objatie alebo za spatie v objatí. Úchylné, ale funguje to. A viem presne, čo ti napadlo. A nie, šoustať sa tam nesmí. Ale existuje tam aj kaviareň, kde sa prosím pekne môžeš potuliť s prasiatkami. Ďakujem, ale k svini sa môžem prituliť aj doma. Počúvam, Lesi. Ahoj, láska. Ja len, že som teraz o tebe povedal škaredý vtip do videa, tak som ti chcel iba povedať, že aby si vedela o tom. Ako keby sme sa nepoznali, som zvyknutá. Á, však ja viem, svinka. Ináč počula si už o poďpodnikať.sk? Nepočula, ale nemám teraz na to čas, prepáč. Papa. Piče. Tak to poviem aspoň tebe. Chceš podnikať, ale nevieš ako. To nič, to každý. Na stránke poďpodnikať.sk si vyberieš, ktorá sféra podnikania ťa baví. Financie. To je to, čo ti babka po tajme strká do ruky na meniny. Autá, brm, reality, čiže domčeky a komodity. Komodity, nie komody. To je rozdiel. No a keď už máš vybrané, tak vyplníš formulár kratší ako tvoj pinďas a to už je čo povedať. A oni sa ti ozvú. Pointou je, že tebe vybraný mentor ťa vo vybranej oblasti zaškolí a spraví z teba profíka. Ak teda chceš začať podnikať v jednej z týchto oblastí, tak choď na web Proste choď na poďpodnikať.sk a možno mi niekedy predáš auto, dom alebo komodu. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.